Ako sa toto volá, prosím vás? Meteorologická stanica. A to čo znamená? Že tu zistí, Čo zistujete? koľko naprší Aha, a koľko zistíme, naprší? koľko vody. Hej. A toto, tu je Teplota, áno, ako teplome. Aha. A toto čo vlastne robí? To zistujeme, odkiaľ ide vietor. A teraz ide odtiaľto. Takto sa točí. Ale keď ide slabo, je slabý vietor. A keď je to keď to ide napríklad takto, tak je zúka. A na akom predmete ste toto robili? Na vlastnú vede. Či na prírodovede? To je také prírodovedné, nie? A s ktorou pani Šilko ste to robili? Mirkou. A to ste normálne vyrobili toto? Teda, a toto kto vyrobil? Mirka. To je Mirka a toto kto? Laura? Ema a to Laura. Toto nie je Laura. No to pani učiteľka. Toto Laura. Hej, toto Laura.